Išli by sme na ďalší projekt, to je projekt s názvom Modernizácia Spojenej základnej školy Hradné námestie. Poprosím pána riaditeľa Spojenej školy Hradné námestie, pána magistra Miroslava Beňka. Dobrý deň. Tak v našej škole vlastne ide o projekt, ktorý je zameraný na výstavbu multifunkčného ihriska a vonkajšej učebne prírodovedných predmetov. Ja som tam riaditeľ teraz už 17. rok a vždy som sa snažil o nejakú rekonštrukciu a vlastne po takej dlhej dobe sa nám podarilo získať peniaze práve k tomuto projektu. Nejde mi len o ihrisko ako také. To ihrisko, ktoré bolo postavené pred asi 20 rokmi svojpomocne, musím to ale žiaľ povedať, je nebezpečné pre tie deti, ktoré tam športujú, pretože my máme takmer 550 detí v škole a máme viac ako 170 detí školského klubu detí. To znamená, že tie deti, pokiaľ počasie dovolí, sú stále vonku. Ministerstvo školstva okrem toho schválilo tzv. Tú 3. hodinu telesnej výchovy od roku 2023-2024. A my keď máme túto hodinu naplniť, tak jednoducho hľadáme náhradné riešenia. Či je to kinológia Kežmarok, či je to športové ihriska vonku a tak ďalej. Viete, že sa nachádzame pri hrade, pri pamiatkovej rezervácii, takže my využívame každý kúsok. Ale ako som povedal, pri tomto ihrisku bude nielen samotné ihrisko, ale bude upravené to prostredie, ktoré je doslova pre deti, ale aj zamestnancov nebezpečné. Ďakujem. Ďakujem, pán riaditeľ. Otázky, nech sa páči. Pán riaditeľ, vaše vlastne plánované dofinancovanie je okolo nejakých, 16-17% pri pani riaditeľke na základnej škole spojenej doktora Fischera. Tam bola spolúčasť zhruba tých 10%. Vy máte vlastne rozbehnutý projekt na základe nejakých iných víziev, alebo tiež je to tak rovnako ako pani riaditeľka. To je jedna vec. A druhá vec, kedy by ste chceli začať vlastne s celým projektom? Ďakujem. Tak my máme vlastne ten projekt cez fondov územný miestny rozvoj. A čo sa týka toho projektu, my sme plánovali začať už teraz na jeseň, pretože každým dňom je tam nebezpečenstvo nejakého zranenia dieťaťa. Len žiaľ Bohu, keď sa to stále posúva, keď sme konzultovali s firmami, ktoré takéto aktivity robia, povedali, že teraz to už nebude možné, lebo tartán sa môže ukladať do vonkajšej teploty plus 5 stupňov. Pokiaľ by sa urobil už v tejto dobe, hrozí, že začne sa odliepať a nebude plniť svoju funkčnosť a záruku na tie obdobia, ako má. Takže aj tak budeme vďační, pokiaľ by projekt prešiel s vašou podporou samozrejme a hneď na jar, už v marci, keď počasie dovolí, by sme začali rovno tú rekonštrukciu a výstavbu. Dobre, ďakujem. Sú ešte nejaké prípadné otázky? Dobre, ďakujem, pán riaditeľ, zatiaľ.